Som na sídlisku Juh na Bystrickej ulici. Tu som žil 30 rokov, tu som vyrastal. A musím skonštatovať, že za tie 10 ročia sa stav ciest a chodníkov určite nezlepšil. Jedinou investíciou pre sídlisko Juh v tomto roku bola rekonštrukcia tohoto parkoviska za mnou. Žiaľ, mesto aj túto rekonštrukciu a investíciu zrušilo bez udania dôvodu a bez akejkoľvek náhrady pre sídlisko Juh. Za 50 rokov, čo tu Pezinčania chodia, sa nenašiel nik, ktorý by tu vybudoval normálny chodník. My to dokážeme. Kvalita chodníkov v Pezinku je veľmi úbohá a ešte najhoršie je na tom to, že rekonštruujeme chodníky, ktoré sú vo veľa lepšom stave ako to, čo vidíte tu. Keď investujeme do chodníkov a ciest, dbajme na kvalitu ich prevedenia. Pri vstupe do okresného mesta sú takéto kontajnerové stojiská úplná hanba. Musíme to zmeniť. Bohužiaľ Pezinok má smolu. Takýmto spôsobom skládkujeme odpady, pretože nemáme zberný dvor. Aj na tomto mieste na starom dvore môže vzniknúť dôstojné parkovisko pre obyvateľov. Ale to treba začať komunikovať s vlastníkom pozemku, lebo môže nastať ešte horšia situácia, ak sa začne domáhať svojich vlastníckych práv. Napriek tomu, že som poslanec za sídlisko Sever, nie je mi ľahostajný ani osud tohto sídliska Juh. A preto, ak nás volíte, budem podporovať každú jednu investičnú akciu aj na tomto sídlisku. Pokiaľ sme presadili do rozpočtu investície do oprav v iných častiach mesta, je pre mňa nula, pre sídlisko Juh absolútne nepriateľná a škandalózna. Je nutné, aby sa peniaze vybraté z parkovacej politiky vrátili späť do chodníkov, ciest a parkovisk. Som Tomáš Vlachovič a kandidujem na post primátora mesta Pezinok.